Dnes som sa rozdol trošku vrátiť k dávnejšej rubrike Jedno hviezda vo forme videa, ktoré je veľmi podobné a nazval by som ho talent, ktorý nenaplnil potenciál alebo ak chce keď tak ľudia nejaké nahajpované hviezdy. Je to jedno. Dnes sa pozrieme na futbalistu, ktorému už v veľmi mladom veku ležal celý futbolový svet pri nohách. Záujem šiel zo všetkých strán, no a ak sa o vás zaujíma Sir Alex Ferguson, asi vie, že ste dobrý. O koho ide, to sa dozviete v tomto videu. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli FOTBALNETRADIČNE TV. Ešte pred začiatkom videa si nezabudni zakúpiť náš merch, ktorým zazraz podporíš náš projekt. Rovnako tak video na lajku a do komentu napíš hashtag talenty. No a my sa pozrieme na ten prvý z tejto série videí. Nový Pelé. Tak ho už v 14 rokoch označovali všetky médiá. fanúšikovia šaleli, scouti si šli oči vyočiť. O kom hovorím? Freddy Adu. Jeden z najväčších talentov nového tisícročia, ktorý ale totálne stroskotal. Kariéra sa nemohla vyvíjať tým správnym smerom, ak ste v roku 2003 nový Pelé, v 14 podpíšete profesionálny kontrakt, o dva roky neskôr ste na skúške v Manchester United, no a v roku 2015, kedy by ste mali byť vo svojom prime, robíte na Twitteri reklamu na vysávač. Áno, vysávač. Poďme ale pekne postupne, pretože som toho na vás vychrlil až príliš veľa. Kto je teda Freddy Adu? Fredu a Adu, známejší pod menom Freddy Adu, je futbalista Spojených štátov amerických, ktorý sa narodil 2. júna 1989 v meste Tema. Ak vám to nič nehovorí, toto mesto sa nachádza v Ghane. Už ako 8 ročný sa však odsťahoval do USA, keďže jeho matka získala zelenú kartu, ktorá im tak umožnila odcestovať, ako hovoríme my za veľkú mláku. Ich novým domovom sa stal Rockville v štáte Maryland. S začal Freddy samozrejme ešte na africkom kontinente. Podľa správ z rôznych zdrojov, ktoré môžu byť trošku priťahnuté za vlasy, hrával futbal údajne s oveľa staršími borcami, možno až mužmi. Presun do USA, ktorá futbalovou krajinou tedy rozhodne nebola, nie je ňou ani teraz, jeho kariéru a cestu za futbalom nezabrzdila. Bačo viac, urobila z neho hviezdu. Adu zvykol hrať futbal aj v Amerike a prvým, kto si ho talent všimol, bol Arnold Tarzy. V októbri 1999 sa futbolový zväz Spojených štátov rozhodol zorganizovať zápas na Americkej univerzite vo Washingtone. Tento event bol súčasťou projektu 2010, ktorý mal doviesť USA na mapu futbalového sveta. Na tejto udalosti sa objavil aj Adu, ktorý bol pri niekoho už v desiatich rokoch veľkým pojmom a vedel o ňom už aj samotný Tarzy. Z tohto samotného zápasu som vyhrával aj údajnú komunikáciu medzi Tarzym a Bobom Jenkinsom, ktorý pracoval pre futbalový zväz. Tarzy sa k nemu otočil a povedal, Neštvika, že nemáka na ihrisku tak tvrdo? Na čo mu Jenkins odpovedal, máka len toľko, koľko musí. Či táto debata len ďalším vymyslom ťažko povedať, no kľúge nemusí byť, o čom sa presvedčíme trochu neskôr. Adu však na juniorskej súťaži vždy hviezdil a jeho súperi pri ňom vyzerali ako totálni neschopáci. Tento katočký rozhovor to dosť vystihuje. Máka len koľko musí. Čiže prakticky možno ani nemusel. To si samozrejme všimli médiá, ktoré hľadali americkú superstar v športe, ktorý sa úplne s touto krajinou stále nekamaráti. Bol Adu pretlačovaný médiami? Určite áno, no bola to vyslovene umelá tlačenka? Asi úplne nie. Freddy Adu hviezdil na juniorskej úrovni ako nikto pred ním. Za výber Spojených štátov do 17 rokov strelil v 15 zápasoch 16 gólov. Za výber 20-ky dal gólov 16 v 33 zápasoch. To všetko sú fantastické čísla. Za U17 hral Adu už v roku 2003 na majstrovstvách sveta tejto kategórie vo Fínsku. A keďže sa turnaj hral už v auguste, Adu mal v tomto období len 14 rokov. Cesc Fabregas, ktorý patril k najväčším hviezdám tohto turnaja, mal 16 rokov a strelil 5 gólov. Adu dal 4. V 14 rokoch hrával s ďaleko vyspelejšími borcami, dal hat Južnej Kóreji a trafil sa aj do siete Sierra Leone. Aká veľká bublina by vznikla okolo takéhoto chlapca v dnešnej mediálnej dobe? To si ani neviem predstaviť. Bublina však bola obrovská aj vtedy. Veď Freddy Adu podpísal svoj prvý profesionálny kontrakt v 14 rokoch. V 14 rokoch. To je niečo šialené. Veď schválne. Čo si robil ty v 14? -tich? Ja vám to radšej ani nehovorím. Možno hraješ aktuálne niekde za žďakov. Možno si hral za dorastencov. Po prípade stále hraješ. A možno sa flákaš po vonku a rastie ti pedoknírek. No Adu už v tomto veku podpísal svoj prvý profesionálny kontrakt. Strašný blázon. Sen však pokračuje a neostalo to samozrejme len pri zmluve. Adu zažil svoj debut. Koľko mal rokov? Áno, tiež 14. V 14 rokoch nastúpil do svojho prvého seniorského zápasu, kedy sa jeho DC United stretlo 3.4.2004 zo San Jose. Freddy odohral 29 minút, ale príbeh pokračuje. Už o 7 dní odohral v zápase s LA Galaxy celý druhý polčas a aby toho nebolo málo, 17.4.2004 vo veku 14 rokov, 10 mesiacov a 15 dní strelil svoj prvý gol v Major League Soccer. Stal sa tak najmladším hráčom v histórii, ktorému sa niečo také podarilo. Dosť logicky, No a tento rekord drží dodnes. Druhým najstarším hráčom je Gianluca Bossio, ktorý v roku 2018 strelil gol vo veku 16 rokov, 4 mesiace a 20 dní. Tento rekord môžeme v dnešnej dobe považovať za neprekonateľný, a to aj z dôvodu rastúcej úrovne Major League Soccer, ktorá si to stále nekonkuruje európskym súťažiam, no príliu európanov, dosluhujúcich legend, ju robí atraktívnejšou a súťaživejšou. Takže pokusy so 14-ročnými chlapcami zrejme nehrozia. Čo to všetko spôsobilo? Začal ešte väčší hype. Freddy podpísal kontrakt s Nike, zahral si v reklame na Pepsi, v ktorej sa objavil aj samotný Pelé, ku ktorému naturalizovaného Američana vždy prirovnávali. A tu bol počas svojej kariéry považovaný za ofenzívneho záložníka, ktorého skôr zaujímalo strieľanie gólov ako vytváranie šanci. Možno preto tá podoba s kto vie, možno len kvôli tomu talentu. Mohli sme ho však vidieť aj na pozícii hroďáka alebo krídla, no primárne to bol vždy ofenzívny záložník a podľa viacerých ľudí pohybujúcich sa vo futbale je Adu stále jeden z hráčov, ktorý nenaplnil potenciál. Vo väčšine rebríčkov ho uvidíte na prvých miestach, pretože fakt ten high bol neskutočne obrovský. Ďalej sa Adu ocitol aj na titulke magazínu Times, robil reklamu na cereálie a neviem čo všetko. Proste veľká bublina mediálna hviezda ale není sa čomu čudovať. Spojené štáty chceli preraziť aj vo futbale, no a potrebovali svoju ikonu. Veď schválne, koľko skvelých futbalistov to štátov vás napadne z minulých čas, dajme tomu z prvej dekády tohto storočia. Jediný ako taký pojem môže byť London Donovan, ktorý síce medzi rokmi 2000 až 2005 bol súčasťou Leverkusenu, no prakticky aj tak stále hostoval v USA a svoju kariéru postavil výhradne tam. Európe sa nikdy nepresadil. Vyskúšal si ju ešte na hostovaniach v Bajerne či Evertone, kde chodieval cez zimu, kedy sa v Amerike ešte nehralo. Ale kto viac? Nikto. Môžeme povedať, že Adu tu bol dávno pred Donovenom. Ako sa vyvíjala kariéra tohto supertalentu, ktorý pochádzal z Ghany? Veľmi sľubne. Adu sa usídlil v a -tíme DC United, ktoré patrilo v dobe vzniku tejto súťaže v roku 1996 k najlepším tímom. V debutovej sezóne odhral 1518 minút, celkovo ale 33 zápasov, Takže prakticky v každom zápase prišiel z lavičky ako striedajúci hráč, no a pridal aj 5 gólov. Na 14 ročného, respektíve 15 ročného borca nie je tak zlé. Aby toho nebolo málo, klub z Washingtonu vyhral v tomto roku aj za pomoci Adu a celú Major League Soccer a už 15 ročný supertalent naskočil aj do finálového zápasu playoff na posledných 25 minút. Adu tak pri svojej debutovej sezóne získal hneď svoju prvú trofej. Druhá sezóna z DC sa nesla v podobnom duchu. Adu nastupoval prevažne z lavičky, Celkovo odohral 26 zápasov, strelil 4 góly. Avšak už v tak mladom veku sa objavila prvá kauza. Adu sa verejne stiažoval na svoje herné vyťaženie. Nehovorím, že mám hrať 90 minút každý zápas, no vravím, že by som mal hrať určite viac ako hrám. Som v tejto lige 2 roky a je to rovnaké. Mám rád chlapcov v tomto týme. Nechcem odísť, nevravím, že odídem, no vždy sa pozerám dopredu a snažím sa nájsť to, čo je v danej situácii pre mňa najlepšie. Vyhlásil verejne Adu ako 16-ročný, čo trošku vytočilo aj manažera DC, ale tomu sa ani nečudujem. Z týmu nakoniec neodišiel a v ďalšej sezóne sa skutočne dočkal. V 35 zápasoch zaznamenal 2 góly a podľa Transfermarktu si pripísal aj 4 asistencie. Toto číslo však určite nie je presné. Dôležité však je, že Adu odohral 2738 minút, čo už je fakt veľké číslo. Snom Adua bolo prebojovať sa na majstrovstvo sveta do Nemecka, no to sa mu nepodarilo, a to ani napriek tomu, že 26.1.2006 Čiže začiatkom roka, kedy sa mali konať majstrov za sveta, začal svoj debut v národnom týme, kedy v priateľskom zápase s Kanadou naskočil na posledných 9 minút. Odtedy sme ho v reprezentácii nevideli takmer ďalšie 2 roky. Veľkou udalosťou však bola dvojtyžňová skúška v Manchester United pri legendárnom Sirovi Alexovi Fergusonovi. Je to veľmi sebavedomý a dobrý chlapec, no momentálne nedokážeme urobiť nič. Skončatoval Ferguson, keďže Adu mohol prestúpiť do zahraničia až ako 18 ročný, teda ďalšie leto. Vieme už o ňom dlho, Chceli sme ho pred pár rokmi, no upísal sa DC United, čo stoplo našu snahu. Uzavrel legendárny Škód. Agent Adu a záujem Manchester United potvrdil, no spomenul aj Chelsea. Práve od doblú sa vyjadril aj tento talentovaný mladík vo veľmi pozitívnom svetle. Určite chcem jedného dňa hrať za Chelsea. Sú mojim obľúbeným klubom v Anglicku. Rozprával som sa pred zápasom s Mourinho, srandovali sme a on mi zablahoželal ku gólu, ktorý som strelil minulý týždeň. Vie toho o mne veľa. Hrať Premier League je mojim cieľom, povedal Adu. Len pár dní po skúške v United zmenil v rámci Major League Soccer Team a zamieril do Salt Lake City. V tomto týme však strávil len pol roka a ako náhle dovršil vek 18 rokov, vybral sa do Európy, kde o jeho služby stála portugalská Benfica. Človek si povie, že Adu urobil správny krok, nevydal sa do top klubu, kde by vysedával na lavičke a radšej zvolil cestu postupného progresu v týme, ktorý tie šance mladíkom dáva a následne za nich kešuje krásne prachy. Už z názvu a celého konceptu videa je jasné, že Adu neprerazil. V štruktúrach Benfiky bol 4 roky. Za ten čas odohral za Orlov 17 zápasov, ktorých dal 4 góly. Za 4 roky 17 zápasov. Adu okamžite po prvej sezóne zamieril na hostovanie do Monaka, kde neúspel. Skúšal to v Belenenses a s rovnakým výsledkom možno ešte horším. Tak šiel o level nižšie do Aris Saloniky. Grécka liga, opäť prepadák a to mal už 20 rokov, písal sa rok 2010 a hviezda Messiho s Cristiano Ronaldom svietila veľmi jasne. Po neúspechu v Grécku to skúsil ešte v tureckom Rizespore, no opäť bez výsledku. Európske turné skončilo a Benfica niekdajší supertalent, za ktorý našťastie nevysolila veľké prachy, pustila zadarmo do Filadelfie. Naštartovanie kariéry však nikdy neprišlo, Adu to dokonca skúšal aj na hostovaní v Brazílii, no opäť bez výsledku. V roku 2013 skončil aj vo Filadelfii a dokonca bol pol roka bez klubu. A začala krásna exotika. Srbsko, Fínsko, nižšie súťaže v Amerike, dvojročná pauza, no a posledný klub, ktorom sme mohli vykeť Adu a Bolo Las Vegas, v ktorom skončil 1. decembra 2018. Ak si v hlave ráky počítate, tak áno, Adu má stále len 30 rokov, no jeho futbalová cesta bola nesmierne zaujímavá, avšak nikdy by sme nemali v jednej veke čo len spomenúť mena ako Freddy Adu a Pele. Bože môj, nikdy. Čo stálo za vyhorením Adua? Faktorov mohlo byť určite viac, ale na jednom sa zhodneme asi všetci. Hodiť do vody 14-ročného chlapca je niečo, čo tento tínedžer nemal šancu zvládnuť titulky v novinách, televízne obrazovky, reklamy pre svetové spoločnosti, ohromné prachy, to dnes často oveľa skúsenejší a vyspelejší jedinci. Ústať niečo také v tak mladom veku je asi nemožné. Človek si jednoducho uletí. Oveľa lepšou variantou by bolo hranie možno v Európskej akadémii, držanie v inkubátore a pomalé vybrusovanie diamantu. Už v 16 a 17 by tak mohlo preraziť a dušak radšej podpísal profesionálny kontrakt a zvolil si cestu megahviezdy. Minimálne tej tínedžerskej respektíve iba tej tínedžerskej. Ďalšou vecou sú práve média. Áno, Amerika potrebovala svoju superstar, ale hype, ktorý urobili bol nezmyselný a zbytočne nafúknutý. Áno, Adu hviezdil vo svojej kategórii, vynikal, ale robiť z neho okamžike najväčší talent planéty asi malo skôr opačný efekt a opäť sme pri tom, že to jednoducho Adu nemohol ustať. Popularita, vysoké očakávanie, tlak verejnosti v 14 rokoch to jednoducho nedáš. No a na záver, talent. Bol Adu skutočne tak talentovaný? Určite v sebe skrýval talent, no celé to bol jeden hype, ale na druhú stranu šikovný byť musel. Sledoval ho Manchester United ešte pred DC United, no jedna vec je žiariť v krajine, kde je futbal v plienkach a druhá vec je dokazovať svoje kvality medzi chlapcami, ktorí sa narodili s kopačkami na nohe. To všetko sú ale len špekulácie. Možno by mu Európska futbolová škola prospela a fakt by dokázal hviezdiť a vyvíjať sa postupne, no a možno by sa v nej ani len nikdy nepresadil. Človek nikdy nevie a už sa to ani nedozvie. Verím, že sa vám dnešné video páčilo. Určite ho podporte komentárom a lajkom. No a vidíme sa pri ďalšom. Zdraví ťa Vilko. Nazdar.